kde bolo, tam bolo, a bolo to veľmi ďaleko, až kdesi za polárnym kruhom. Ľudia, čo tam žijú, dodnes spomínajú eskimáckých škriatkov Snehuľkou. Bolo ich 13 a jeden z nich sa volal Drapulík. Snehuľko, čuduješ? Ani vynačudovať sa neviem, akí ľudia žijú v našej polárnej krajine. Dobrý deň. Dobrý deň aj tebe, Snehuľko. No, taká veľká a hrá sa ako malé dievčatko. A nie, aby svojmu mužovi navarila obed. Rada by som navarila, ale nemám komu. Keby si sa vydala, mala by si pre koho variť. Oj, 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 raňajky, obed, aj večeru. Čo si mám počať, keď ma nikto nechce? A žiadneho mládenca nepoznám. To je veru vážna tak. Vec. A či by si mi dáky obedník neuvarila? Veľmi rada. Chutnú rybku pripravím. A vieš čo? Aj posuchov napečiem. Prines mi prosím obed pod vysoký ľadovec. Budem sa naň driapať a istotne vyhľadnem. Nezabudni! Dobre, Snehuľko Drapulík, nezabudnem. Čo to robíš, priateľko? Ale